si mi to bol urobila. Prestaň, čo robíš, nechaj ma. Prestaň. Od neho, prestaňte. Mám na to právo, totálne ma ponížil, zahodil 3 roky nášho spoločného vzťahu. Ešte ma posledný odviedol. Rok sa vôbec nerátame, to sme sa skoro ani nevideli. Hlavne, že si videl tú svoju dokonalú ľudru. A ty si ma vymenila za svoju robotu. Mišo, mala som ťa vymeniť oveľa skôr. Ale pani Hofmanová, upokojte sa, pretože vás nechám vyviesť. To nebude treba. Odchádzam. A medzi nami je koniec. To ti je, hádam, jasné. Mrzí ma, čo sa stalo, ale mám pre vás aj dobré správy. Máte infekciu baktériou E. coli. No, nasadíme vám antibiotika a do týždňa budete fit. A to je tiež nejaká pohlavná choroba? Nie, to je baktéria. Vyskytuje sa najmä v črevách. A mohli ste sa ňou nakaziť akokoľvek, napríklad z jedla, z vody, vo wellnesse. Takže to znamená, že ja som sa vôbec nemusel priznať? Nie. Ale klamať partnerku by ste tiež nemali. Takže máte červený bod za to, že ste sa vlastne priznali a vôbec ste nemuseli. Ale ja som jej to nepovedal. A kto potom? Ja si viem. Klop, klop. Tak veľká, tu sú záznamy k obetiam z bytovky smrti. Ďakujem. Rozpis služieb. To, aby ste všetci videli, aký som vynikajúci zástupca. Zastupujem, aj keď netreba. No tak my sme si už tak trošku zvykli, že ste aj tam, kde netreba. A toto je za odmenu vaše výsledky z gynekológie. Skvelé, ďakujem. To si trochu prehnal, Tomáš. Tentokrát si naozaj prekročil všetky hranice. Stále sa tu oháňaš, aký si skvelý lekár, ako držíš Hipokrata. A pri prvej príležitosti prezradíš lekárske tajomstvo niekomu, kto ani nie je rodinný príslušník pacienta. Ja som chcel slečne Hofmanovej iba pomôcť. A to nie je správne, že jej partner je takto klamal. Dobre, v tom máš pravdu, ale aj tak na toto nemáš právo. Najvtipnejšie na tom je, že to žiadna pohľadná choroba nebola. Presne. Nemyslíš vážne? Nie. Takže to nie je žiadna pohľadná choroba? Nie. Váš partner je čistý. Nakazil sa baktériou E. coli, ktorú mohol získať naozaj kdekoľvek, nielen pohľadným stykom. Ježiš, to je dobrá správa, takže ja som v pohode. Áno, ste úplne zdravá. E. coli sa u vás nepotvrdila ani nič iné. A teda ja sa veľmi ospravedlňujem, že mojim príčinením ste prišli o Milana. Mrzí ma to, naozaj ma to mrzí. Nie, nie, čo ste, podľa mňa to super dopadlo. Nám to s Milanom aj tak už dlhšie neklapalo. A ja som sa našla už za neho náhradu a toto to nejak urýchlilo. Ďakujem. Gratulujem, Tomáš. Práve si rozbil trojročný vzťah dvoch klamárov. Ale prijala to dobre. To je tvoje jediné šťastie. Takže nevyhodíš ma? Nie. Ale zapamätajte si, chlapci, že jednu vec neznášam, a to je klamstvo. Áno, určite. Dobre. Ahoj. Ahoj.